V tomto videu si ukážeme, ako si rýchlo a jednoducho aktivovať e-faktúru v systéme fakturuj.si. V bočnom menu prejdeme do sekcie e-faktúra a klikneme na tlačidlo Aktivovať. Prvotná registrácia prebehne okamžite. Následne je potrebné prepojiť systém s finančnou správou. Pokračujeme kliknutím na vyznačené tlačidlo. Dostaneme sa na portál finančnej správy, kde si môžeme overiť, že ako sprostredkovateľ je uvedené fakturuj.si. Prejdeme na prihlásenie. Vyberieme si preferovaný spôsob prihlásenia do finančnej správy. Ak to vaše zariadenie podporuje, celý proces môžete výrazne urýchliť napríklad prihlásením pomocou biometrie, ako je odtlačok prsta. Po úspešnom prihlásení si zvolíme náš daňový subjekt, teda firmu. Pokračujeme ďalej. Zadáme svoj e-mail a telefónne číslo. Následne povolíme odoslanie údajov sprostredkovateľovi a potvrdíme. Spracovanie údajov prebehne v priebehu pár sekúnd. Po zobrazení informácie o úspešnom dokončení sa môžeme vrátiť späť a prejsť opäť do rozhrania Fakturuj si. Ako vidíme, naša e-faktúra je teraz úspešne aktivovaná. Odosielanie aj prijímanie faktúr cez sieť PayPal je zapnuté. V tomto rozhraní nájdete prehľad svojich dokumentov a taktiež praktický nástroj na overenie zákazníkov. Celý proces je intuitívny a vy môžete začať systém využívať naplno.